Ahoj, moje meno je Tono a som trénerom v IKOSE. Ku športu som sa dostal ako malé dieťa, keď ma otec priniesol na hodiny zápasenia. Odvtedy sa stal šport mojou neoddeliteľnou súčasťou. Vysokú školu som vyštudoval v Bratislave, a to na Fakulte telesnej výchovy a športu so špecializáciou kondičný tréner vo výkonnostnom a vrcholovom športe. Profesne sa venujem trénerstvu 10 rokov a pôsobil som ako osobný tréner, ale aj ako kondičný tréner pri hokejistoch. Za toto obdobie som absolvoval množstvo kurzov, ktoré boli špecializované na rozvoj výkonnosti, ale aj na prevenciu voči zraneniam. Tieto informácie aplikujem vo svojich tréningových hodinách. Ku klientom pristupujem individuálne a systematicky sa snažím pracovať na ich prianiach a potrebách.